Treba mať hore tú končatinu. Ako to hodilo? V pohode vystreľovať. Aha. Podľa mňa to tam nejak vyja v tej bude. Zásady poskytovania prvej pomoci pri kategórii. Fakt, to musíš byť tak a vystrčenú lík. Trafila teď vôbec? Netrafila, aha. Ja? Ty to mierim a tak? Ale ja nemám oné nabuchaný ruku, aby som udržala s jednou rukou takú zbraň a strelom bola dole. Si pojíš aj švajcený kanálov. Ale fakt, ale si zober, že tí, čo v majstrovstve sveta, tí sú všetky také akože odpálené, dosť aj nabúchané. Tá, čo majsterka sveta, tá Finka, úplne akože... To máš aj z toho, koľko oni nabehajú. Ona takú zdá dole, však tá má jasné, že niekoľko 10 000 terčov má už 100 000 dostrelaných. Ale ako som malá, tak musím tú mierku vidieť len v svojej rovine. Ale ja to držala v rovine svojej takto rovno, aj Zuzana držala rovno, lenže aj u nás mám mať takto. Aha. A ako to môžem držať? Zvedavečne sa mi nevyspôsobiť. Ale ale je to dosť možné. Zuzana. A nezamierila, strieľala. To je čo? Ona hneď strieľa. Sakra. No zabije od sebe. Nezoberaj to. Strel jeden teta, teraz ide fakt. Aha. Ale tak asi nechcem, to je to pán. Teraz?